Ahojte, ľudia drahí. Prečo vám hovorím, že drahí? Lebo sme boli vykúpení o najdrahší krv. O Ježišovi krv. Poznajme osobne pravdu o tom, že prečo tu žijeme na zemi. Odkiaľ sme prišli a skrze Ježiša Krista, kam sa máme vrátiť, k Otcovi nebeskému. Jediná cesta je k Bohu. Tá je cesta, ktorý nám ukázal Pán pánov a Král kráľov, Ježiš Kristus, ktorý je skriesený a živý a žije v nás a medzi nás, keď mu odovzdáme naše srdce a náš život. Top farizej, trhy, chody, Vianoce, sviatky, všelijaké zábavné podujatia, kde sa ľudia ukazujú, navzájom sa chvália, pochvaľujú, pravdu nepoznajú a pochvaľujú sa. Jeden druhého povýši. Vieme, kto človeka povýši, ten bude od Boha ponížený. Spoznajme osobne Ježiša Krista. Čítajme Evanjelium, ktorý nás zobere na večný život.